Cieľom našej tohtoročnej dovolenky bola plavba okolo poľskej Štetínskej zátoky a nemeckého ostrova Usedom. V prvý deň cesty autom sme prešli 800 kilometrov za 14 hodín. Na noc nás vo veľmi skromných podmienkach prichýlil tábor Červeného kríža v Slavie. Po príchode do prístavu Centrum žeglarskie v Štetíne nám za 50 zlotých i hneď spustili loď na vodu. Do večera sme stihli vstýčiť sťažeň, pripevniť plachty a všetky potrebné veci preniesť z auta do lode. V prvých dňoch plavby bola zima. Bez kvalitných jachtárskych oblekov by sme asi museli počkať na teplejšie počasie. Prístav v Stepnici je pomenovaný podľa významného poľského kapitána. Stepnica je ornitologickým rajom. Pri troche šťastia uvidíte aj krmenie čajok, ktoré sa na rybičky vyhadzované z člna vrhali ako supy. Cestou do Stepnice sa nám na kormidle zachytili vodné riasy, ktoré musel odstrániť plavčík potápač. V hostinci Panorama za priateľné ceny ponúkajú špeciality poľskej kuchyne, výborne pripravené z kvalitných surovín. Pri prechádzke Stepnicou sme objavili kanál, v ktorom sme pôvodne chceli zakotviť. Miestna pizéria nás však trochu sklamala kvalitou jedla a nepríjemnou spoločnosťou. Zeleninový šalát bol však veľmi dobrý. Počas čakania na hlavné jedlo sme si cez internet pozreli predpoveď počasia a rozhodli sa zostať v Stepnici ešte jeden deň. Nasledujúci deň fúkal veľmi silný vietor, ktorý jednu oceľovú jachtu s vyše 80-ročným kapitánom na palube pritlačil na náveterné betónové mólo a len spoločným úsilím sa nám ju podarilo pretiahnuť do bezpečia prístavu. Keby loď nebola oceľová, od prudkých nárazov by sa možno aj potopila. V ešte dosť silnom vetre sme sa preplavili do Nového Varpna, posledného poľského mestečka pred nemeckými hranicami. Náš malý ľahký motorček počas našej neprítomnosti radšej držíme zamknutý v kajute. Nové Varpno je síce malé, ale veľmi udržiavané mestečko. Veľká vodná pumpa na námestí naozaj funguje. V miestnom bare a reštaurácii sa dá veľmi dobre najesť. Park má veľa zaujímavých kvetinových záhonov. Dá sa tu zahrať aj šach, treba si však doniesť vlastné figúrky. Veterník v tvare ryby sa väčšinou pozerá smerom do zálivu. Medzi množstvom vodných vtákov žijú aj zaujímavé druhy holubov. Od bronzového rybára sa nám rybu kúpiť nepodarilo. Našou ďalšou zastávkou bol nemecký prístav Karnín, ktorému dominuje starý zrútený zdvíhací železničný most spred druhej svetovej vojny. Most je európsky technický unikát a snahou viacerých nadácií je nazbierať prostriedky na jeho rekonštrukciu a opätovné zaradenie do siete železničnej dopravy. Na zrúcaninách mostu si kormorány radi sušia krídla. V miestnom prístave sa kotví špičkou k nábrežiu. Našej malej lodičke však dovolili zakotviť bokom, čo je výhodné pre pohodlnejšie vystupovanie.
Na druhý deň sme vyplávali ešte pred úsvitom, aby sme stihli prvé otvorenie zdvíhacieho mosta v Zecherine. Počas plavby sa nám podarilo odfotiť orliaka bielochvostého, nesúceho si čerstvo ulovenú rybu. Druhým mostom sa nám nepodarilo prejsť, lebo sme si zmýlili otváracie časy. Kotvenie pri mestskom móle vo Volgaste bolo veľmi príjemné. Pre benzín do motora a zásob jedla sme však museli ísť niekoľko kilometrov až na koniec mesta. Volgast je malé prístavné mestečko s pekným námestíčkom, starou radnicou a fontánou ozdobenou výjavmi z histórie mesta. Veľa starých budov je tu postavených z červených tehál. Zdvíhací most vo Volgaste je technicky veľmi zaujímavý. Po 2 hodinách plavby sme pristáli v Peenemunde oproti starej ruskej ponorke a prístavnému baru. Stará ruská ponorka bola nosičom jadrových rakiet. Slabé osvetlenie a množstvo návštevníkov znemožnilo urobiť fotografie. V technikou nabitej ponorke bolo neuveriteľne málo miesta pre bývanie a pohyb posádky. Veľmi rýchlo sme pochopili, čo musela znamenať ponorková choroba. V Peenemunde je niekoľko múzeí. K prvému z nich sme nemuseli chodiť ďaleko. Nachádzalo sa na palube torpédovej lode z druhej svetovej vojny. Peenemunde vzniklo násilným prisťahovaním vyše 2000 vedcov, inžinierov, technikov a ich rodín pred druhou svetovou vojnou. Cieľom bol vývoj tajných leteckých zbraní. Výskumníci z Peenemunde museli pravidelne posielať správy priamo Hitlerovi, v ktorých často ospravedlňovali svoje neúspechy. Hrubú pracovnú silu zabezpečovali väzni z okolitých koncentračných táborov. Vyvinula sa tu raketová strela V1 a strela s plochou dráhou letu V2. Oba projekty síce koncepčne predbehli svoju dobu, ale kvôli neexistencii vhodného riadiaceho systému neboli schopné zasadiť protivníkovi očakávaný zdrvujúci úder. Energetická časť základne slúžila ako elektráreň až do konca minulého storočia. Malý pomník uctieva pamiatku niekoľkých inžinierov a technikov, ktorým sa podarilo uísť a na ukoristenom lietadle odletieť z blízkeho letiska. Súčasťou komplexu je bunker s 2 metre hrubými betónovými stenami.
Oveľa optimistickejšie na nás zapôsobilo Múzeum hračiek, kde bolo oveľa viac exponátov, než sme očakávali. V záhrade sú postavičky zo známych i menej známych rozprávok. Bolo tam aj detské kino, kde práve premietali ruský kreslený seriál No počkaj. Posledným múzeom bola expozícia fyzikálnych experimentov, kde sme si vyskúšali, ako v praxi fungujú fyzikálne zákony, o ktorých nás učili v škole. Pri pristávaní v Zinovici sa nešťastnou náhodou odlomilo kotevné kovanie. Oprava trvala 2 dni. V Zinovici bola zima. Väčšina ľudí na pláži preto preferovala prenajatie pohodlných šiatríkov. Niektorých nadšencov prevážajúcich sa na nafukovacom banáne však zjavne ohrieval nával adrenalínu. Miestnou atrakciou bol potápačský zvon, ktorý však vyzeral zaujímavejšie zvonka než zvnútra. Spustili nás v ňom 3 metre pod vodu. Cez okienka sme videli len mútnu žltú vodu a zopár medúz. Potom spustili žalúzie na oknách a premietli nám krátky 3D dokumentárny film. V Ueckermunde sa kotví špičkou k nábrežiu. Poučení nepríjemnou nehodou sme pre istotu namontovali predný fender. Zoologická záhrada nebola veľmi veľká, ale za to zaujímavá. Fotiť sa dali len zvieratá vo voľných výbehoch. Po vysutom chodníku sme sa v spoločnosti opíc poprechádzali v korunách stromov. Súčasťou zoologickej záhrady boli aj pestrofarebné kvetinové záhony. Na námestí bolo okolo sochy rybára niekoľko drahých kaviarní. Ueckermunde s jeho úzkymi uličkami je postavené priamo na brehu zálivu. Po riečke Stvinia sme sa niekoľkokilometrovým kanálom dostali do námorného prístavu Svinoujští. Zakotvili sme v známom jachtárskom prístave.
Svinoujští boli zaujímavé najmä staré vojenské pevnosti postavené v polke 19. storočia, využívané aj počas druhej svetovej vojny a najvyšší tehlový maják na svete. Na pláž so starým veterným mlynom sa išlo cez les popri vysokej výhliadkovej veži. Zo Svinoujštia sa dá na pešo alebo na bicykli prejsť do nemeckého kúpeľného mesta Heringsdorf. Na hranici medzi Poľskom a Nemeckom je sústava slnečných kolektorov, ktoré sa cez deň otáčajú za slnkom a v noci osvetľujú cestičku. Naspäť po kanáli a krížom cez záliv sme sa dostali do poslednej zastávky našej plavby v prístave Vapnica. Obec Vapnica založili starí Slovania pri osídľovaní dnešného územia. Z návršia sú pekné výhľady na deltu rieky. Proti každovečernej invázii komárov sa dobre osvedčila moskytéria v strešnom okne. Známe Tyrkisové jazierko vzniklo zaplavením Kriedovej bane. Po celodennej turistike dobre padne osvieženie pri znamenitom miestnom pive Bosman. V blízkom prímorskom meste Miedzizdroje je Baltický park miniatúr významných stavieb z Poľska a štátov susediacich s Baltickým morom. Od sprievodcu sme sa dozvedeli veľa zaujímavých informácií z histórie tohto územia. Miedzizdroje je pekne upravené mestečko. V oceanáriu je možné vidieť niekoľko druhov exotických rýb, žiaľ v pomerne malých akváriách. Zaujímavé je aj múzeum voskových figurín. Väčšinu postáv určite poznáte.
Zhodou okolností aj na pláži v Miedzizdrojí bola zima. Betónové mólo je najdlhšie v Európe. Na polceste z Vapnice do Miedzizdroja je malé, ale veľmi zaujímavé múzeum tajnej Hitlerovej zbrane V3. Bol to vlastne veľmi dlhý, na svahu kopca postavený kanón s chemickými projektilmi, ktorého kópia vo Francúzsku mala ostreľovať Londýn. Spojenci však základňu včas zničili. Vojenský historik, ktorý robil sprievodcu vyše 40 minút, veľmi pútavo rozprával o podrobnostiach z uvedeného obdobia. Medzi exponátmi boli aj strážne čižmy nemeckých vojakov z bitky pri Stalingrade, ktoré im pomáhali prežiť nočné hliadky v krutej ruskej zime. Rezervácia Zubrov bola ukážkou zvierat voľne žijúcich v tunajšej prírode. S medzizastávkou v Stepnici sme sa vrátili do Štetína. Prítomná mestská stráž sa starala o poriadok v prístave a tak sme auto i prívesný vozík našli nepoškodené.
Vytiahnutím lode z vody sa naša plavba skončila. V prístave sa každoročne počas leta robia aj kurzy pre malých jachtárov. Poslednú noc v Štetíne sme strávili v ubytovni jachtárskeho školiaceho strediska. Cesta domov bola dlhá, horúca a vyčerpávajúca. Napriek niekoľkým problémom, ktoré sme operatívne vyriešili, to bola aktívna dovolenka a stála za to.